Balíme sa, vyrážame. Stanu už svoje jedlo začal vyjadovať, je to ťažké. Už vyjadol prvý balík jedla, tak... Bo jedno jedlo menej. Aby mu málo nebolo. Tak. A ideme, prosím, pekne. Geopark. Kde to je? Geopark. Tam, kde ďalších 7 miliónov ľudí je. Hej, hej. Prosím, pekne. To je moja voda na celý výlet, prosím, pekne. Myslím si, že by to mohlo to. Tak je tu napísané 1 litr. Takže to nebude. Pekne, pekne. Prosím, pekne, ultralight backpacking. Čo tam mám ja také, že tu je také? Musím do kamery. Otrhlo to smetu zás. Prvýkrát v živote. Tentokrát aj s Majom. Tam na to, kde sme boli. Tam je stáno. Tak, ale tam. Majo tancuje na krehkom mlade. Ideme na sedlo pod skalinami. Takže naberáme vodu, Stano nepozná moje tieto, tak sa to volajú patenty, páči sa. Americké vojnové patenty. A ty si toho pil a ty mi tam teraz dávaš vodu? Čo mám nabrať, ako tam mám ponoriť celý ten svoj svet? Hlavu tam ponoria, kvoň. Hlavu a potom... No, áno, jak tá fľaška sa natáhneš. Dobre. Takže vodu by sme si nabrali. Poď hore, kým nám udrbú batohy. Prosím, pekne, idem zase tam hore. A skôr než nám tebe v batohy. Stano tu robí bordel, som videl, čo si zahacovať. No a máme 4 na 5. Tak nejako. Po 5. Chystáme sa, kde? Stalky, Janková, Petrova. Je taká hodinka ešte, nie? Hodina a pol. Do tej 6 by sme to mohli dať teoreticky. Do 7. Je pol piatek. No. Ešte do 7. Plus hodina a pol čistého času, reči tam je na hodina a pol čistého času. Ale čo sme okrem toho 7 plus minúty nebo tam, je pol piatek, takže... Tak sa obuj a padaj. Ty mám čo hovoriť, len tam s tvojimi vnátami, lapami. Ja si dám šlapky a idem. Vyrazili sme z Vickovského sedla a pokračujeme na skalky. Čo to je? Zo zadku. Zo zadku. Áno, zadky, majové názvy. Neviem, odkiaľ to táha. Zadky zo zadku. Zadok som videl, aj keď som pozeral tie vaše mapy CZ. A to som sa čudoval, že či bolo niekde. Majo, tak ty kúkaš zo zadku, ja viem. Aj na mapách. My to máme prdele. Aj na mapách dokonca. I feel like I linger. Linger between the words to say. Cestička medvedín, tesne kvôl. Pred nami je marinádová nadiaka. Janková. Opadla plešina, nejak cítim, že ma to štípe trochu. Že si tam, máš tam také červené. Červený koniec teba. Ten to kopec zase. Nemáš šiltovku, chcem mať vždycky šiltovku. Na pluncach, že už ma to bolí.
mierne pri dýchaní. Čo je nad pľúcami? Ale to je vysoký cholesterol. Veľká ťažko spálená hlava, vysoký cholesterol, dospeli k tomuto, tejto diagnóze. Či čo to máš? Ďakujem, pán doktor Keket. Ty vole, ja by som nechal. Ja som spokojný. Na to, že pred 3 rokmi sme toto dali 4 dní. No, nie 4 dní, ale za 2 dní sme to dali. Skafandry. A tu nám prichádza nejaké šedé. Tu nám úplne sa to tu valí normálne. Štvorhviezdičkový hotel Carlton. Tu je turistická ubytovňa Spartan. Poď po hladnému výtvoru. Najlepšie nakladne. Veľká je tam špagát. A tu... špagát. A tu je... takzvaná homeless version. Do ktorej sa treba zagúrať. Nedá sa rozhodnúť, on je papeky, takže toto fakt neviem, ako to tam vysíš. No. Dobre, toto bol nás destination level pred 3 rokmi. Padlo rozhodnutie, ideme do... Čiže sa to volá kamera Poruba? Tam je na Poruba, no. Na 2,5 hodiny tam máme byť a za 3 hodiny nám ide autobus, takže máme necelú pol hodinu na to, aby sme zbalili tento šeček bordel, ktorý tu je. A vyrazili na cestu do veľmi pekného dažďa. Takže snažíme sa ísť domov tam do tej hmly. Zostáva nám 2,5 hodiny. Milá pičera. Tam sú Martinky. Dobre, kde to sme? Na Usipanovskalov. Za Usipanovskalov. Ideme do Majpíkovej. Horná lúka 2, veľká lúka 3 hodiny. Prší. Kočo, celý sme mokrý, zima nám je. Poď, schovaj nás. Viete, že máš ten tvoj ultralight dážnik? Kde si mi odfajčil klobúk? Ale však budeš furt piť to, čo mi čtúraš. Recykla, to nie je 100% recykla. Viem, ale tak aspoň budem... To je jedno, lebo teraz nesedí slomko. Tak urob nejaký ksík ako dievča. Až nezmokneš. Takže tam niekde hore sme sa rozhodli spať. Dúfam, že tam bude zima jak hajzel a fučať jak hajzel, jak v hajzle. Dobre, takže prišli sme sem, hore fučí teda cvíňa. Aha, berem mi šiltovku, všetko tu je výhľadná výchrica, som zvedavý, kde budeme spať. Hľadáme, prosím,
veľmi pekné miesto, kde sa vyspíme dneska. Parádnou chodničku z Martinských holí smerom na Minčol a Strečné pred nami. Sedlo prašivé. Tak, dali sme si tu maličku pauzičku, najedli sme sa, napili sme sa, vodu sme si dali, hodinu sme posedeli a ideme do Strečna. Máme baletku za sebou. Tam ideme k tomu hradu, prosím pekne. Decentne spálený a šlapeme do Strečna, ktoré ešte od nás možno hodinu, hodinu a pol, dá, neviem. Ale celkom peče. 1. máj. Ešte sa nedostal. Prosím pekne. Posledná, dúfam, že tohto dňová celková smrťovka. Idem, kde sme? Ideme stále po červenej. Ale mne sa zdá, že ono to išlo kus po spevnenej ceste, až potom vidíš pod hradom. Takže veľká civilizácia. To môžeš vybrať, auto. Hej. Dobre, takže cieľ je pred nami, auto. Tam vidím už aj oné auto moje, takže všetko OK, už som pozrieť. Ja to vidím Erikové. Aj moje sa tu zázračne dostalo. Dobre, ty máš takže trošku pripečenejšie duna, to okej. Okay. To z Nemecka auto Erikové. Pripieklo, hej, Nemecka. Takže zvládli sme to, normálne my sme to zvládli, normálne. Neuveriteľné. Ako nič. Dokonca dvakrát, prvý a posledný. Hej, dokonca dva razy naraz. Táto trasa bol kill. Tak. Na budúce poloniny, či sme si to tam vysleli? Čo? No, dobre. Alpark.